Jeden obchodník dal na dvere tabuľku predám šteniatka. Že z toho majú najväčšiu radosť deti. Jeden chlapček prišiel a pýta sa toho obchodníka, a po čom predávate šteniatka? No, 30 až 50 eur. A chlapček, a mohol by som ich vidieť? Tak on zapískal, dobehla sučka a za ním 5 šteniatok, ale posledný zaostával, to krýval. A chlapec sa pýta, a čo je tomu šteniatku, že krýva? No, zvrlkár povedal, že má poškodený bedrový kĺb, takže bude celý život už krývať. A chlapček hovorí, a práve tohto chcem. Vieš, chlapče, ja ti ho dám aj zadarmo. No chlapče pozrel tak nahnevane. Nie, ja ho chcem kúpiť a to šteniatko má takú hodnotu ako aj iné šteniatka. Mám tu síce iba 2,70 €, ale každý mesiac budem splácať 50 centov, až kým ho nespletím. Ale ten hovorí, chlapče, že toto šteniatko je poškodené, nikdy nebude tak skákať, behať alebo hrať sa ako iné šteniatka. No vtedy si chlapec vyhrnul nohavicu a bolo vidieť, že aj on má pokrivenú nohu, spevnenú klinom a chlapec hovorí, ani ja neviem dobre behať. A tak to šteniatko potrebuje niekoho, kto ho bude chápať. A tak aj my, priatelia, snažme sa chápať a milovať ľudí okolo seba.